Vážená smútata dedina, paničky a páni, aj tí, čo nevedia, kam sa majú zaradiť, kamarádi z Mokrej štvrce, veráci z zdejšej, Linčanskej, Majcichovskej, ale aj ostatných prilehlých farností, vážení, všetci v smútku sa tu zešli. Stretli sme sa tu na tento míste, na dopredu dlho plánovaném pohrebe, aby sme sa rozlúčili s našu, ale aj s vašu, všetkým nám dobre známu, milovanú basu. Tak, jak sme si tu na tento míste pred rokom slúbili, tak sme sa tu zase pekne zešli. Chcem vám všetkým veľmi srdečne privítať a už popredku poďakovať za účasť, ale úctivo musím privítať nášho celebranta Miška, ktorý mal minulý rok premiéru a veľmi sa v tejto funkcii osvedčil, ako aj jeho pomocníkov a spolu s ním doprovodnú spevácku skupinu a celý smútečný spívod. Mene Otca i Syna, už sa táto rozlúčka z našu desnú basu začína. Zarmúcení stojíme pri náraž našu drahú desnú basu. Prišli sme sa s ňou rozlúčiť a spoločne ju odprevaziť v duch muzikantskej zvyklosti, ktorá nám káže basu pochovávať. Uložíme ju na dočasný odpočinek v nádeji, že čo chvíľa bude zas treba. Tvoja smrtka z veľkú kosu, prišla som si zebrať basu. Keď si prišla, tak tu vítaj, na starých mládencov a zívky sa nevítaj. Starí mládenci a dívky, nech si chránia svoju krásu. Ja som si prešla zebrať basu. Po celý rok iba hrála a pre mňu unikala. Myslela, že všetkých očarí krása jej tónov, ale zabudla na zvuky zvonov. A v tom bol ten háčik, lebo aj teraz zvoní umíráčik. Teraz, keď opustila pozemskú krásu, môže začať rozmýšľať nad svoju spásu. Lebo ja som smrť ukrutná, pri mne bude basa smutná. Keď sa už dostala do mojej moci, tak jej nebude vácej pomoci. Nevydá už žiadne zvuky a zažije ťažké muky. A vy na to pamätajte, ale dnes sa kľudne zabávajte. Tým, že som dostala basu, nechám na pokoji vašu chasu, lebo ja si už pár rokov dochodek užívam a zákazky si vybíram. Pri
Prispôsobila som sa novému trendu a na mladú posilu to vedľa mňa som prevedla veškerú agendu. Akurát nedávno som využila ve firme svoje práva, keď som prednoste bola zebrať z domu Fera, bývalého hrobára. Na neho som mala slabosť, lebo on bol moja dobrá známosť. Mám však ja pre vás aj zlú správu, týkajúce môjho zdravotného stavu. Bolesti na plúcach, ťažko sa mi zbavuje a aj ten žalúdek ma často bantuje. Doktorov sa bojím velice, hlavne keď mi jeden strčil hlavicu do mojej zadnice. Bola som na neho velice naštvaná, lebo sa mi zdálo, že som za 25 € bolo málo uspatá. A aby všetky moje problémy boli dneska venku, odtedy si musím na noc dávať plenku. Ďalej vás už nechcem s problémy súžiť, aby ste mi mohli aj zábavu si